Rádio vám na Valentína prináša mega hit Majka Spirita o tom, ako to má v láske byť. Špeciálny darček na Valentína od Fan Rádia a Majka Spirita, lebo aj vás treba ľúbiť. OK, zdraví ťa Mike Spirit. Mike Spirit práve teraz naživo. Exkluzívne iba. Hej, ženy treba lúbiť, hej. Daj mi ruku, baby, ha? Poďme to spolu skúsiť. Chcem okolo teba krúžiť. Viem, ženy treba lúbiť, spízy. Valentínsky špeciál pro Fan Rádio. Adela Saifa Show. Všetky toto, všetky slovenské ženy. Jo, bola to obyčajná sobota. Čas som sa spiť, nech sa letva domov domotám. Volalo ma srdce, bývala mi dala s Bohom. Preklial som ženy, musím sa zmieriť s Bohom. Viem piatu vašu vina, hľadám, kde je pravda. Prečo jediná, ktorú som chcel, kašle na mňa. Som sa niečo stalo, musia v tom byť asi anieli. Všimol som si dievča, vyzerala ako anieli. Wow. Zvyčok bol krásny sen, pretancovali sme spolu celú noc až po deň. Zlá Maďarka nerozumela mi ani pol slova, no aj tak pochopili sme sa a to doslova. A bol to iba malý moment, ale niečo na tým zmenil. Uvedomil som si, že som zabudol jak debil. Tu aby som vnímal, kto som ja, aby som hodnotil. Vstúpila mi do života, aby som to znova pochopil. Ženy treba lúbiť, hej. Daj mi ruku, poďme to spolu skúsiť. Možno nájdeme to, čo sa nedá kúpiť. Si moja hviezda, chcem okolo teba krúžiť. Už nebaví ma temnotou blúdiť. Hej, viem, oplatí sa to skúsiť. Naučím ťa chápať, ty naučíš ma lúbiť. Dám do toho všetko, ale nič nemôžem slúbiť. Musí to medzi nami prúdiť. A potom na vysokej škole slobodný a mladý hoci, ktorá pôjde dole. Nový album vonku, všade hrala jedna šiac. Volám Grimasovi, ako plán je na dne. Vtedy som mi spadal fora, vypadol mi telefón. A musel som si na roku opisovať je telefón. Na druhý deň sme už boli spolu vonku. A zhodou okolností sme skončili vo Fan Rádiu. Ale ne, jak taký blázni. Od večera do rána sme čas trávili v spálni. A tak to išlo celý mesiac. Bol to najkrajší mark. Bol som do nej zamilovaný jak malý chlapec. Po mesiaci vraví mi, že stačí a že zavolá. Nastalo medzi nami niečo jak do balátová. Mali sme to na istý čas, už je to pastel. A nepochybujem, že niekde nájdem to zase. Možno dnes vo Fan Rádiu, kto vie, heee? Daj mi ruku, poďme to spolu skúsiť. Možno nájdeme to, čo sa nedá kúpiť. Si moja hviezda, chcem okolo teba krúžiť. Už nebaví ma temnotou blúdiť. Hej, viem, oplatí sa to skúsiť. Naučím ťa chápať, ty naučíš ma lúbiť. Dám do toho všetko, ale nič nemôžem slúbiť. Musí to medzi nami prúdiť. Žena mojho života, každý jedno krídlo. Tak si letíme bez pilota, sme uzavretý kruh. Je yin pre môj yang, je môj spriaznený duch. Je ohrozený druh, lebo nosí v očiach niečo ako plameň. To, čo vo mne zahorelo, je viac jak len vášeň. Nejde iba o to, že náš sex je úplne dokonalý. Vždy sa divím, že sa dal ešte zdokonaliť. A to ticho je tak veľa vravné, že pokazí to slovami, to sa mi nezdá správne. A jediné, čo viem, že ľudí bez sa fela. Opreté čela, jedna duša a dve tela. Práva láska začne a nepozná koniec. Pokiaľ budem nažive, už nezabudnem vzorec. Naučiť sa ženu ľúbiť, zabrať, dať. No tú lásku, čo jej dáva, že ma trikrát vráti. Preto viem, ženy treba ľúbiť, hej. Daj mi ruku, poďme to spolu skúsiť. Možno nájdeme to, čo sa nedá kúpiť. Si moja hviezda, chcem okolo teba krúžiť. Už nebaví ma temnotou blúdiť. Hej, viem, oplatí sa to skúsiť. Naučím ťa chápať, ty naučíš ma lúbiť. Dám do toho všetko, ale nič nemôžem slúbiť. Musí to medzi nami prúdiť. Musí to medzi nami prúdiť. Hej, ženy treba lúbiť. Hej, a preto milujeme ženy. Áno, milujeme ženy, hej. Spízy, 1-6 bratov. Valentínsky špeciál Adela Saifa Show. Ľúbte sa, jau, ej. On sa na mňa pozrel počas toho. Aj na mňa? Tak lebo ty tak, jak vyzeráš. Veľký obdiv pre teba, Mike Spirit. Ďakujeme veľmi pekne za live verziu vo Fan Rádiu 8 minút po 9. Že si dokázal repovať vedľa Saifu, ktorý má brmbolcovú čiapku na šikmo nasadenú. Posediačky bez maďarského prízvuku. A bez maďarského prízvuku.